vám je zúma vítavého ďalšieho videa dneska. To bude video z Robloxu, kde si zahráme hru 99%, na 99% neúspejte. Točil to predo mnou už Rider, takže to proste predo mnou točil Rider a dajte like, odber, koment mi napíšte, zdieľajte toto video. Dnes máme do konca roku to tých 200 operatívov a poďme na to. Som si moc zvedavý, ako to bude prebiehať. OK. Počul som práve ten Robloxový zvuk. Takže ja skúsim skákať. To je správne. Tak, dobre. Wow, toto je tesné. Už som dlho nehral na Roblox. Wow, Ježiši Kriste. Teraz rovno. Ale ešte nám dosť zbýva. Aj. Tu niekto spadol. Ľudia, to by som nechcel tam spadnúť. Ach, chudák. Tá typky nejde bomby. A poď. Skočte niekto. Ach, typky sa obetovala. Poď. Skačke. Ježiši. Ona, jak tu dala? Čo? What? To je hovno. To je tu taká pohodová ulička. Dobre. Ja sa hlavne bojím, že toto pokazím a že skočím proste dobre, ale tak pofejlím to a no tak skačke. Týpec sa za nás obetoval. Prečo? Teraz to ja risknem. Ty vole. Ježiši, ja to chcem risknúť. Nechajte ma, nech to risknem. Poď, skáči niekto. Ja to nechcem risknúť. Skočím rovno. Nie. To je škoda. Ja som to nedal. Ach, jaj. Tak to bolo pekné. Poď skáč. Hop. To je skáčky. Ten zelený je. Pusím rovno. Ja si to ne... Dobre. Skáčeme sem. Oni to vedia skákať, tí typci. No poď, riskním to. Riskním rovno. Je to tam, dobre. Je to rovno, takže je to dobre. Teraz skáčke vy. Ja som skočil. Skáčke. Ja som skočil pred chvíľou, teraz vy. No poďte. Zase musím ja. Týpek sa bojí. Ja to nechcem riskniť. Dobre. Poď. Kus, skoč. Kakaj. Jumpuj, no tak. Jump. Kakaj. Keď nie, tak ja skočím. Títo to vedia podľa mňa. Skačke. Dobre. Skočil by som aj ja rovno.
Týpek, týpek to robí. On zle. Je smenuš. Tak zrovna, tak nie. Dobre. Dobre, tento zelen, no musí veriť, ako. Ono šťastie. Si brďo. To ako vie. Takže všetci ho nasledujeme. Ty vole. Ja teraz už neviem. Vieš čo? Ja vám to ukážem. Tak to som pekne ukázal teda. Ja nemám robuxy, takže... Nemôžeme vidieť. Hop. Adam Kajuni je na hovno. Skáče... No aspoň, že som mal pohodičku. Takže poď skak. Skok. Dneska sa tam chcem pokúsiť dostať. Hop. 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 Ježiši Kriste! Ja som zase neúspel, ľudia. Dajte pre mňa like aj odber za to, že neviem uspieť, lebo toto je fakt ťažké. Ten Squid Game panak si verí. Ale Adam Kajumi, tam bol Adam. Adam Kajumi, choď preč. Adam Kajumi. Poď, skákaj. Dobre. OK, zatiaľ by som to považoval za úspech. Moje vidíko! Už ma to začína štvať. Mňa veľmi, ale že fakt kvôli jednej, kvôli blbej maličkosti ma hra dokáže, že fakt rozčúliť. Tam bol proste toľko hráčov a ja som nemal šancu to skočiť. Prosím, to sa nedá. Ja sa vám ozvem, keď to odako skúsim oné spraviť. Tu sme už celkom od cieľa. Wow, toto bolo tesné. Takže sem. Teraz poďte, skačte. Ten nubak sa za nás obetoval. No poď, skačte vy. Ja som skočil raz. Takže poďte. Poď, skačky, nebojte sa. Alebo takže rovno. Hop. Tak. To zase vypote. Hop. Tak. Sabotáž. Sabotáž. Stačí. A teraz, dobre, takže rovno. Rovno. Pekne. Skač dopredu. Tu je tá rovná ulička asi. Hop. Aké dlhé, pozrite. Ešte ani nakoniec nevidím. Fúch, tak toto bude dlhé video teda. Neviem, ako ho zostriham. Dobre. Hop. Hop. Dobre. Dal som to dobre. Inak tento skin mám len dočasne. Nebude to môj budúci skin, ale páči sa mi. Takže možno si ho nechám. Ešte neviem. Poď skáčke. Skáčke. Zase ja? Mám to ja risknúť? Ja? Mne sa tam moc nechce. To sa odváži. Odvážte sa takto. No už vás to tu s vami nebaví, dobre. Takže sem. A skačke zas. Poďte ľudia, poďte. Skačke. Ja? Ja nechcem. Poď ty chlapie. Ty si tu ďalší chlap. Teraz už je tu veľa ten Squid Game Guard. Tu zase tu ide šéfiť. Hoppa. Dobre. Zase ich tu je toľko na kope. Jaj. Adam, Kajumi. Rovno skáčte. Tak som im teda dobre poradil. Poď.
Hopa! Zatiaľ som na tom... Ako som mohol to... Toto nie je fér. Ja som sa tak snažil... Ale mi to povie nakoniec, že ja som neúspel. Ja tomu potom dám bombu, ale... Čo? Tak toto dneska na tomto videu nedokončím. Dnes toto nie. Už ma to fakt dokázalo vytočiť, ale... Fú, je mi teplo. Otvorím si okno. Tak už mám. Inak keď aj u vás tak fúči strašne, tak mi dajte like, lebo u nás fúči poriadne, že fakt, že poriadne. Poď. Skoč, čo ty? Debilná postava. Hop. A poď. Skačte vy, ja nechcem. Tento panda si verí. Ale vy, ja som skákal, to je blbosť. Keď chcete, potom si zahráme aj Rage Runner, alebo ako sa to volá. Dobre. To nie je už normálne. Toto nechcem. Haha. Nubka. Hop. Teraz mi to išlo, že poriadne. Hop. A ideme k týpkyni. Teraz si tu skáče. Sme ju dobehli. A poď skáčte. Haha. Squid Game God! Dobre. Si vole, tu ide veľa na kope, idem trošku dozadu. Skačky, tam to ide. Hop. Okay, takže rovno. Tu je ten týpek v zelenom. Fuck! Ja na to video bude žlté speneženie, ale... Kto by nenadával na tomto videu, veď... Veď... Pozrite sa už, koľko som krát prehral. To je ťažké. Spin! Môžeme mať spin. Vyhrali Robuxy? Neviem. Ešte si dávam 3 pokusy. Keď to nedám, tak sa končí video. Lebo mňa to už fakt nebaví si tu. Draždík nervy. Ja som vyhral 400. Tak to je pekné. Skáč. Hovno. Budete jesť hovno. Okej, no pak. What the fuck? To je nejaká napad. Šunky pocky, kúpi rinke, koncinge, meringu. A prečo idem stále rovno? Mi povedz, teraz mi to vysvetlí. To mi teraz vysvetlí. Kde si včera bol? Vek si zase ožratý. Si totálne namol? To mi teraz vysvetlí. Prečo som spadol? To ja ani sám nechápem. Asi mi to vôbec nejde.
lebo kto by čakal, že mi to pôjde. Lebo kde som včera bol? Včera som bol ožratý. A pozeral som Harryho Pottera večer na Markíze. Op. Skačke ešte. Risk je zisk. A ja som to riskol a ziskol. Risk. Vieš čo? Risk je zisk. Vidíš? Hovorím. Môžem niekoho sabotážo. A počkaj, ako môžem niekoho sabotážovať? Neviem. Som ako teraz oné. Takoho vyhral, alebo čo? Teraz keď spadnem, tak sa vzdávam. Ok, ľudia, to by bolo z tohto videa všetko. Dajte like a odberať. Čus! Prečo mi niekde vypnú kamera? Čus! Čus!